Ja vás zdravím, nachádzame sa v Petržalke na Vlasteneckom námestí. Naša najnovšia a najmladšia reštaurácia Portofino a je šéf-kuchár Tomáš Bakaj a exekutívny šéf Daniel Hriňák. A máme pre vás jeden ďalší skvelý recept práve z tejto reštaurácie, tak si ho poďme uvariť. Čo budeme potrebovať? Určite každý varíme doma nejaký vývar. Vyvaráme mäsko, takže mäsko, ktoré nám ostane, aj si odložíme. Pripravíme klasický taliansky sír ricotta. Takže mäso si len prekrájame na malé kúsky, vložíme do misy. Ako spojivo použijeme spomínaný taliansky sír ricotta, dopustíme solou, olivovým olejom, premiešame. Takže sme späť. Donka je vymiešaná a aby Tomáš tu tak nestal, tak vám predvedie samotnú prípravu tých raviol. Vytlačiť bublinu do stredu tej plnky, pretože keď sa bublina nevytlačí, tak pri varení potom ravioli praskne. Takže Tomáš vám ukázal samotnú prípravu raviol a určite sa pýtate, čo ďalej, pretože raviol vyvaríme v slanej osolnej vode a pripravíme si omáčku z červenej šošovice, ktorú len rozvaríme, vymixujeme a použijeme čerstvú špargu. Takže za chvíľu sme naspäť s hotovým receptom. Takže vymixovaná šošovica, nejaký zelenivý vývar alebo obyčajná voda a nezabudnite dokutiť, rozriedime, prevaríme a sme späť. Takže špargla, žiadna zeleninka, banvica, roztopené maslo. Krátko podusíme a podávame. Sme tu naposledy a to pri tom, ako si jedlo sfinalizujeme a máme. Takže omáčka z rozmixovanej šošovice, jednoducho dochutená solou a korením. Samotné uvarené ravioli. Nakoniec dusená špargla na masielku, jarnou cibulkou. Máme vynikajúci rýžny pokrm.